hostia, vítajte v Komiaticiach na slávnostnom odhalení pamätníka storočnice Trianonovej. Vlastne je to už 101 rokov, odkedy sa udiala udalosť vo Versailles, vo Veľkom Trianone zámku, názvom Veľkom Trianon, ktorá ukončila dlhodobý proces tvorby Československého štátu a jeho hraníc. A som veľmi rád, že medzi našimi vzácnymi hostiami dnes pri príležitosti aj otvorenia obecných slávností a hodov môžeme privítať tak vzácne osobnosti, akým je predseda Národnej rady Slovenskej republiky, pán Boris Kollár. Prezident Slovenskej republiky v rokoch 2004 až 2014, pán Ivan Gašparovič. Ich excelencie veľvyslanci Českej republiky, Japonska a Kazachstanu, pán Tomáš Tuhý, pán Makoto Nakagawa a pán Roman Vasilenko. Ďalej tu vítam aj zástupcov srbskej a vietnamskej ambasády. Vítam tu aj podpredsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja a poslanca Národnej rady pána Mariana Kéryho. Vítame tu pána europoslanca Uhríka. A rovnako tu vítame aj pána Petra Hatiara, zástupcu Ministerstva zahraničných vecí, bývalého ambasádora v Lotyšsku. A v neposlednom rade tu vítame aj vás, našich priateľov, domácich, Komiatičanov. Vítame tu aj bývalých funkcionárov, politikov, poslancov Národnej rady, zástupcov klubu generálov, zástupcov Matice slovenskej a sme veľmi radi, že sú tu hlavne domáci Komiatičania. Milé dámy a páni, ešte predtým, ako budem pokračovať, mi dovolte využiť túto príležitosť aj na vyjadrenie sústrasti a účasti s udalosťami, ktoré sa včera stali na Južnej Morave. A naozaj to zasiahlo aj nás, Slovákov, čo sa vám, našim priateľom z Českej republiky stalo. Je to nevídaná katastrofa v našich končinách a budeme sa snažiť vám pomôcť, ako sa len dá. A preto, ak sa nenahneváte, aspoň symbolicky, krátkou symbolickou minútou ticha povstaním vyjadríme sústrasť nad obeťami tejto katastrofy. Veľmi pekne ďakujem. V októbri 1918, kedy na troskách žalára národov, ako Rakúsko-Uhorsko vtedy nazývali, vzniklo viacero národných štátov, medzi ktorými bolo aj Československo. Spoločný národ Čechov a Slovákov však ešte v tom čase nemal pevne stanovené hranice a svoje územia si musel vybojovať so zbraňou v ruke. Dlhý a náročný proces budovania štátu s vlastnými pevnými hranicami sa podarilo uzavrieť až v horúci deň 4. júna 1920, kedy bola v paláci Veľký Trianon podpísaná Trianonská mierová zmluva. Tá potvrdila hranice Maďarska s Rakúskom, Československom, Rumunskom a Jugosláviou. Maďarsko zároveň definitívne uznalo úplnú nezávislosť Československa. Lenže svetové dejiny sú vrtkavé a Európa sa opäť ocitla na prahu vojny. Boli dušičky. 2. november 1938. Hortijovské Maďarsko jasalo. Získalo vyše 10 000 kilometrov vtedajšieho územia Československa s vyše miliónom obyvateľov. A z toho polovica boli Slováci a Česi, ktorí sa zo dňa na deň ocitli na druhej strane hraníc ako občania druhej kategórie. Viedenská arbitráž pred druhou svetovou vojnou zobrala Československu to, čo na základe Trianonu pred 18 rokmi zaručili svetové mocnosti. Od českých zemí otrhli Tešinsko a Sudety. Od Slovenska takmer celý juh, vrátane mesta Košice. Od západu až na východ našej vlasti. A tak sa i Komiatice, v ktorých teraz sme, s väčšinovým slovenským obyvateľstvom ocitli ako občania Maďarska proti svojej vôli. Komiatičania však proti maďarskej správe
protestovali a vzbúrili sa tu pri nedalekom kostole. Takmer 2000 sa ich tam zhromaždilo v 18. decembra 1938 a ustúpili až vtedy, kedy im hrozili bodákmi maďarskí honvédi. 12 Komiatičanov vtedy zatkli a hrozili im vysoké tresty, no našťastie grófka Luisa Esterházyová zakročila a po týždni ich prepustili. 101 rokov po podpise Trianonskej zmluvy sú však Komiatice slovenské a s našimi južnými susedmi žijeme v mieri a priateľstve vo veľkej rodine Európskeho spoločenstva. Nie náhodou je v názve tejto zmluvy prívlastok mierová. Nebyť onoho 4. júna 1920, teraz by sme možno ešte stáli so zbraňou v ruke. Proti vlastným susedom. Pamätník Trianonu tu v Komiaticiach má byť vďakou našim predkom, predstaviteľov štátov, ktorí podpisom tejto zmluvy odčinili krivdy páchané na našom národe a pevne stanovili južné hranice Česko-Slovenska. Tento pamätník má byť aj pripomienkou pre nás a naše budúce generácie, kde a kto rozhodol o našej slobode. Viem, že Trianon je aj citlivá téma, ktorá stále jatrí staré rany. Dnes tu ale neslávime víťazstvo nad Maďarmi alebo Rakúšanmi. Dnes tu slávime víťazstvo mieru a priateľské spolunažívanie stredoeurópskych národov. Nech je teda 4. jún navždy dňom mieru a priateľstva. Vivat Trianon.